pani Ľubomíra Bravnová z Košice Bidiek. Ktoré odrody malým by ste mi odporučili do záhrady? Kde ich mám vysadiť a kedy je vhodný čas na to? Pani Ľubomíra, máte maliny jedenkrát rodiace, ako je granát Vezen, Marlboro Superlativ alebo Pruska, alebo máte remontantné, ktoré rodia až do neskorej jesene, a to je Ada, Media, Polka a zo starých odrod je to Lloyd George. Pokiaľ sa pýtate, kedy ich vysadiť, najvhodnejší termín je okolo 15. októbra alebo zavčasu na jar okolo 15. marca. A vtedy budete mať výsledky veľmi, veľmi pekné.